som vám chcela najskôr poďakovať, že ste svojou účasťou prispeli k prítomnosti také váženej osoby, ako je generálna riaditeľka našej verejnoprávnej inštitúcie Rozhlasu a televízie Slovenska, pani doktorky Miloslavy Zemkovej. Verím, že viacerí z vás poznajú pani riaditeľku či už z médií, alebo z nejakých jej ďalších a iných profesionálnych sfér a úspechov, pretože ako dobre vieme, aj to, že riaditeľkou takéhoto mediálneho gigantu je vďaka jej schopnostiam, vďaka jej manažerským riadiacim zručnostiam, odbornosti, ktorou sa vyznačuje, a teda verím, že vás bude vedieť možno nejako inštruovať, možno nejako poučiť, odprezentovať výsledky práce, ktoré sa v podstate, myslím, že je to odsúčnosti za ten rok podarilo v rámci RTVS dosiahnuť. Vieme, že tá situácia možno nie je dobrá, ale všetko trvá nejaký čas, ale na príjmaní zásadných rozhodnutí treba pripravovať aj pôdu. Čiže verím, že strávime svoj príjemný čas, že pani doktorka sa bude nás dobre. Určite bude aj priestor na diskusiu, takže s týmto by som odozdala slovo generálnej riaditeľke Rozhlasu a televízie Slovenska. Ja vyrozumiem stáť a potom si sadnem, lebo nedovidím na dovolíte. Trošku som mala problém, keď som dostala pozvanie z vašej univerzity, lebo nie som zvyknutá prednášať študentom. Čiže táto prezentácia bude možno trošku iná, než na ako ste zvyknutí. A dúfam, že vás aspoň trošku zaujíma. Ako vás mám osloviť, vážené kolegyne a kolegovia? Mnohí z vás už pracujete v mediálnej branži, alebo tam smerujete. Je to branža, ktorá je mimoriadne zaujímavá, je návyková. Je to droga. A mnohí z vás to už asi vedia, alebo viete. Mnohí z vás už spolupracujú s rôznymi médiami a dokonca aj s RTVS. Niektorí vaši absolventi u nás pracujú na rôznych pozíciách. To, že vaša škola má dobrý imidž a dobrých absolventov, je bez diskusie. To je možno moment, prečo mám trošku prejsť, lebo onedlho vy nastúpite na rôzne riadiace pozície, aj na môj. Takže pokúsim sa orientovať tú prezentáciu tromi spôsobmi. Ten prvý bude určite manažerský, pretože na pozícii generálnej riaditeľky Rozhlasu a televízie Slovenska som v pozícii manažera. Druhý bude hospodársky alebo ekonomický, ale tých čísiel bude málo, takže sa nemusíte obávať. Ten tretí bude skôr taký vizuálny, pretože mediálna komunikácia je aj o vizualizácii myšlienok, je aj o prezentácii toho, čo médiá robia. A teraz si sadneme, dobre? Tak. Ako prvé by som vám možno ukazovala niečo, čo som ukazovala poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, keď som sa im na veľmi krátkom časovom rozsahu pokúsila vysvetliť, čo znamená fúzia obidvoch médií. Fúzia rozhlasu a fúzia televízie. Slovenského rozhlasu a slovenskej televízie. Toto je situácia v roku 2006, keď v tom mori, v hospodárskom mori médií plávala televízia s vyrovnaným rozpočtom a rozhlas sa topil v dlhoch. Tá situácia sa dosť radikálne zmenila a v roku 2011 tá situácia vyzerá
tak. Ak hovoríme o médiách verejnej služby ako o systéme, je to systém, pretože je riadený zákonom a zákonnými úlohami a predpokladmi, tak tieto dva jeho prvky, Slovenský rozhlas a Slovenská televízia, boli vo veľkom nerovnovážnom pomere. Čo ťažilo televíziu? Boli vonkajšie veci, všetkých tieto nepríjemné veci, ale aj vnútorné vzťahy. Na 960 zamestnancov mala 90 manažerov, riaditeľov, respektíve ja to volám kamenné chlieviky, čiže ľudí, s ktorými nebolo možné podnúť tú pozíciu. Ak by sa v takomto štádiu spojili tieto dve inštitúcie, stalo by sa potom. A následne potom aj toto. Dalo sa tomu predísť, alebo dá sa takáto situácia riešiť? Určite áno. To znamená odstrániť všetky tie závažia, ktoré ťažili najmä televíziu. A dostať ju na úroveň hladiny, kedy bude mať vyrovnaný rozpočet. Vtedy by boli naozaj rovnocenné, vyrovnané a je možné ich schváliť. K tomuto spojeniu došlo zákonom. Z hľadiska manažerského je fúzia jedna z najväčších víziev, pretože spájate veci, činnosti, agendy, inštitúcie, organizácie, ktoré dovtedy žili samostatným životom. Je to naozaj jeden z najťažších rebusov a v Európe funguje to spájanie dlhodobo a dlhodobo sa pripravuje. Zo všetkých asi 80 členov IBU je dnes možno 12 ešte nespojených a o spojení plánujú to spojenie, plánujú fúziu. Samotným spojením, to je to, čo navrhoval legislatívec, sa ušetrí 1,2 milióna eur. To boli v tom čase presne identifikované čísla, ktoré boli overiteľné a naozaj sa preukázali. Úlohou toho nového manažmentu malo byť vytipovanie spoločných prvkov, ktoré stačí, aby boli jednomo, že nemusia byť dvojmo, keď sú spojené. Je to spravidlo toto. Ekonomika, administratíva, marketing, technika a archív. Tieto veci, keď vyčleníte von zo systému, ktorý spájate a urobíte z neho strechu, ušetríte ďalšie peniaze. 5 miliónov eur. Ak ste v tejto fáze spájania, to ešte neznamená, že je proces nezvratný. Keď spájate dve rôzne inštitúcie, vždy musíte uvažovať nad tým, ako ich prepojiť tak, aby to spojenie bolo funkčné, efektívne a prínosné nejakým spôsobom. Preto sa snažíte vždy previazať systém. Robí sa to viacerými vzťahmi, viacerými manažerskými nástrojmi. Ak budete mať záujem, je možné o nich rozprávať. V tejto fáze sme predpokladali ušetrenie oproti predchádzajúcim nákladom vo výške 17 až 20 miliónov eur. V starých peniazoch je to 600 miliónov korún. Toto bol dôvod, prečo sme sa zamysleli nad tým, že či to realizovať, alebo či spustiť projekt realizácie, alebo nie, ale všetky ukazovatele poukazovali na to, že áno, že sa to oplatí. Táto štvrtá fáza, o ktorej hovoríme ako o fáze stabilnej, je fázou, na ktorej je možné potom stavať rozvojové projekty. Čiže ide o systém alebo projekt, ktorý nemôže byť realizovaný za jeden rok. Pri takých veľkých fúziách alebo spájaní takých veľkých celkov to nikdy nie je proces, ktorý trvá rok. Naplánovali sme ho na 5 rokov. Teraz sme po prvom roku alebo po 12-13 mesiacov v tejto tretej fáze. Systém je spojený, je previazaný, ale ešte nie je stabilný. Je možné ho ešte rozdeliť.
Je možné urobiť spätné chody, je možné politicky, zákonne, manažersky alebo inak zmeniť projekt. Je ale faktom, že tie prvé 3 fázy sme ukončili rýchlejšie, ako sme predpokladali, a ak by sme mali možnosť dokončiť tento projekt, tak tie médiá budú vyzerať o 5 rokov podstatne inak. Čo sa stalo za ten 1 rok? Toto je Za ten 1 rok došlo k podstatným zmenám a k veľmi vážnym zmenám. Skúsime to odkladiť. Aké boli zmeny v roku 2011 a 2012? Niektoré ste zachytili v médiách, niektoré ste zachytili vo vystúpeniach politikov alebo aj nepolitikov, odborcov alebo pri agentúr zlučenia. Inštitúcia vznikla 1.1.2011. Vznikla zvláštnym spôsobom, a to zrušením predchádzajúcich inštitúcií. Je to veľmi náročný právny úkon, ktorý znamená, že predchádzajúce inštitúcie strácajú právnu subjektivitu a vzniká úplne nová právna subjektivita. To dočasné vedenie, ktoré pod môjim riadením tú fúziu spustilo, muselo v priebehu niekoľkých mesiacov, najmä prvých 2, absolvovať takmer 3500 právnych úkonov rôzneho zamerania. To nie je len vklad do obchodného registra, to sú zmeny všetkých ekonomických vzťahov, všetkých právnych vzťahov, sídla, všetkých obchodných vzťahov, všetkých súdno-procesných záležitostí. Čiže je to veľmi ťažký a náročný proces. Išli sme do toho napriek tomu, že nebolo jasné, kto bude, alebo akým spôsobom bude riadená inštitúcia po schválení alebo zvolení nového generálneho riaditeľa. Ten, respektíve tá, bola zvolená 10. júna 2011 a odvtedy datujeme nástup nového vedenia, nejaký duchovia sa ktorý ja nazývam management zmien. Prečo zmien? Pretože tie zmeny sa dotýkali každej jednej oblasti činnosti obidvoch inštitúcií. Tie zmeny podliehali, väčšina z nich podliehala schváleniu rady. To znamená, Rada RTVS, Rozhlasová televízie Slovenska, schváľovala takmer všetky manažerské postupy, pretože išlo o veľmi vážne riešenie. Išlo o zmeny v organizačnom poriadku a organizačnej štruktúre. Ak budete chcieť, môžem vám ukázať pôvodné orgčarty, kde bolo jasné, že sú veľmi preexponované a obsahujú rezidua predchádzajúcich systémov a boli nastavené v niekoľkostupňovom riadení. Pre tranzitívnu fázu alebo pre fázu, keď spájate dve inštitúcie, toto nie je možné. Tie dva systémy boli nekompatibilné. Nebolo možné prevziať ani systém Slovenského rozhlasu, ani systém Slovenskej televízie, bolo treba vytvoriť nový. Ako náhle nám rada schválila organizačnú štruktúru, to bol základný dokument, podľa ktorého sa začali zoskupovať všetky agenty, tak kopírovala to ekonomická štruktúra. My sme fungovali prvý polrok v ekonomickom, respektíve rozpočtovom provizóriu. Pokiaľ niekto z vás už pracoval v praxi v rozpočtové provizórium, tak je to veľmi náročné obdobie, kedy nie je možné okrem obligatórnych výdavkov uhradzať takmer nič. Tieto zmeny vyvolali ďalšie následné zmeny, a to úsporné opatrenia, ktoré boli vo veľkom rozsahu realizované, netvrdím, že sú už ukončené, personálne zmeny, hromadné prepušťanie, kde sme v priebehu roka išli dole so stavkom o 200 zamestnancov. A vyžiadali si aj zmeny programu. Ten projekt
projekt, ktorým sme riešili víziu na 5 rokov spojenej inštitúcie, obsahoval aj programové záležitosti, programové zmeny a programovú koncepciu. Tu potom rada schválila v septembri minulého roku a z nej sa potom odvíjajú ročné realizačné plány, ktoré sú súčasťou rozpočtu. Toto sú možno termíny, s ktorými nebudete pracovať, ak budete v súkromnom sektore, ale ak budete vo verejnom právnom sektore, tak treba počítať s tým, že ten sa riadi veľmi striktnými zákonmi a je náročnejší. Má o mnoho silnejšie regulatívy, orgány kontroly. Musíte byť čiastočne ako fungujúci štátny orgán a musíte byť čiastočne ako podnikateľ. Je to zvláštnym spôsobom prepojenie pološtátnej inštitúcie a priemyslu. Ak teda uvažujeme o mediálnom tvorbe a vysielaní na mediálnom priemyslu. O tých ďalších bodoch budeme hovoriť potom, ale vráťme sa teraz k tomu, čo spôsobili všetky tieto zmeny za ten jeden rok. Toto sú auditované hospodárske výsledky. Ja dnes je útorok, vo štvrtok predkladám na auditovanú účtovnú závierku, ktorú auditoval Deloitte a výsledky sú takéto. Kým v roku 2010 obidve inštitúcie pre účely porovnania sme ich spočítali, vytvorili stratu vo výške 25 miliónov eur, rozhlas bol v miernom zisku, čiže hovoríme o strate televízie, tak v roku 2011 sme skončili v zisku 22 miliónov eur. Rozdiel v tom hospodárení je 48 miliónov eur. Ak si spomeniete na to, čo som vám púšťala predtým, že v tej tretej fáze sme uvažovali so šetrením až 20 miliónov eur, tak tie predpoklady boli konzervatívne. Ušetrili sme podstatne viac. Ak má niekto záujem o bližšiu analýzu, ja vám potom nechám tie materiály, aby ste si ich mohli preštudovať, ale možno si to môžeme ukázať aj na grafoch. Máme prečítať opäť, ale už nefunguje. Nevadí. Tuto vidíme, ako klesli niektoré nákladové položky. Čiže ideme od spotrebovaných nákupov, ktoré klesli, ale boli nevyhnutné. Služby sa znížili. To červené je rok 2011 a to modré je rok 2010. Osobné náklady klesli tým, že sme spustili hromadné prepúšťanie. V prípade, že by sme nemuseli vyplácať také vysoké odstupné, ktoré vyplýva z kolektívnej zmluvy, to šetrenie by bolo väčšie. Ale na druhej strane odstupné je aj kategória, ktorú ľudia, keď niekde robia 10, 15, 20 rokov a nemajú vysoké platy, tak si zaslúžia. Tam neprišlo, k nejakému veľkému rozdielu, dokonca sme platili vyššiu daň. Ostatné náklady, rezervy a odpisy bolo asi najväčšie šetrenie a daň z príjmu tam bol veľmi malý rozdiel. Ak si porovnáme náklady a výnosy, tak vidíte, že náklady sme znížili, výnosy sa nám zvýšili a hospodársky výsledok, ten prvý bol, teda v roku 2011 bol zisk, oproti roku 2010, kedy sme vykazovali stratu. Toto sú veci možno, ktoré sú zaujímavé z hľadiska manažerského, z hľadiska novinárskeho sú zaujímavé len ako informácia, pretože sami o sebe nie sú ani škandálové, ani nejakým iným spôsobom bulvarizovateľné, takže málo sa o nich vie. Ale chcem, aby ste o nich vedeli, pretože hospodárske zdravie alebo zdravie riadenia organizácie je
základný predpoklad toho, aby tá organizácia alebo inštitúcia mohla sa rozvíjať v akomkoľvek zmysle. Či už programovom, alebo ľudskozdrojovom, alebo technickom, technologickom, alebo aj v oblasti prezentácií. Tá vás bude možno zaujímať, preto sme sa rozhodli, že teraz v našej sekcii komunikácie, vy máte veľkú fakultu, my máme takú maličkú sekciu komunikácie, že vám niečo predsa len z toho ukážem. V septembri sme spustili zmenu vizuálu, išlo o nové logo. Tie pôvodné boli síce zaujímavé, nech sa nám to roztiahlo v tom formáte, ale nevadí. Obidve boli dobre graficky spracované, ale neboli kompatibilné. Ani jedna z nich nemohla byť použitá pre logo novej inštitúcie. Preto sme pristúpili k riešeniu značky. To riešenie robilo naše Centrum kreatívy, ktoré robí kreatívu grafickú, televíznu, rozhlasovú, či komplexné služby nám poskytuje, pokiaľ má kapacitu. A vymysleli tesné prepojenie rozhlas a televízia Slovenska. To S tam je, ono, tie dve kružnice sú, okolo nich sa obtáča to S, čiže tá dvojbodka má svoj zmysel. To Slovensko je okolo toho RTVS. Rozhlas a televízia Slovenska potom musela pristúpiť k tomu, že má veľa služieb, ďalej ich uvidíte, a tie mali takisto nekompatibilné loga a nevedeli sme ich komunikovať v grafickej a printovej komunikácii. Preto sme pristúpili k prepracovaniu úloh programových služieb televíznych. Tuto dvojbodka, jednotka, dvojbodka, dvojka, ako keby nadväzovalo na to RTVS, čiže tá dvojbodka je vlastne spojovník s hlavným logom. Túto kreatívu pre nás urobil Studio Milk, možno ich poznáte, oni pracujú aj pre Pohodu. A pri tých rozhlasových službách vidíte, že predtým boli orientované na logo tej pyramídy, teraz sa to zmenilo, súvisia s rozhlasom a televíziou Slovenska, čiže znovu sme použili tú dvojbodku. To, čo zostáva z pôvodných log, je vlastne farebnosť a pri rádiu FM ten známy podtržník. To je taký moment, ktorého sa FM nechcelo v žiadnom prípade vzdať. A myslím si, že urobilo dobre. Okrem týchto programových služieb sme ešte riešili zelenú vlnu, ktorá nie je samostatnou programovou službou, ale je programovým prvkom, ktorý sa objavuje vo všetkých rozhlasových programových službách. Z tohto, čo vidíte, je zrejme, že rozhlas a televízia Slovenska funguje ako veľký programový holding. Má 19 programových služieb, 12 programových, ak ich spočítate takýmto spôsobom, ak ich spočítate spôsobom tým, že započítate aj Banskú Bystricu a Košice, tak sa nám to zmnožuje a je to dokopy 15 programových služieb. Milk nám spracoval aj nový vizuálny event. Bude trošku roztiahnutý, taký širokouhlý, ale skúsime to.
pozicionovanie celého toho grafického riešenia na obrazovke. Inak sa to samozrejme správa v printových médiách. To si ukážeme ďalej. Išli sme do toho trošku s takým rizikom, či naši konzervatívni diváci túto zmenu príjmu. Na podiv ju prijali. Ona totiž nie je agresívna. Ona vyjadruje to, čím by mala jednotka RTVS a dvojka RTVS byť. Tým, že sme vyčistili tie formáty, je zrejme, že tá jednotka je vysielanie rodinného typu. Preto zvolili také prvky, ktoré majú súvislosť s rodinou alebo možno s niečím z detstva. Sú tam veci, ktoré sú historicky známe, notoricky známe a nie sú istý pozitívny emocionálny nádor. Vznikli okolo toho diskusie, ktoré boli väčšinou pozitívne a niektoré aj zaujímavé. Ja som sa napríklad z internetových diskusí o tom zvieratku dozvedela, že to nie je škrečok. To je veľmi zvláštne zvieratko, ktoré sa volá úosmak degu. A je veľmi inteligentné. Ono nechcelo vliezť do toho točiaceho sa krúžku a keď vliezlo, tak aj vyliezlo potom. Takže ono to naznačuje, že tá televízia by mala byť stávaná s nejakými pridanými hodnotami, ktoré nie sú o komercii, respektíve výraznej komercii a ktoré sa orientujú aj na rodinné hodnoty. Tá dvojka naopak je postavená ako programová služba pre náročného diváka a súvisí to s našimi zákonnými úlohami, to sme si len tak nevymysleli. My musíme vysielať európsku produkciu, musíme vysielať vážnu hudbu, musíme vysielať športové zápasy, musíme vysielať veci, ktoré súkromní vysielatelia nemusia. Dvojka je menšinový formát, ale boli by sme radi, keby sa v priebehu niekoľkých rokov dostala na úroveň art formátu. Takto je projektovaný aj ten jej vizuálny dizajn. V printe sa prejavujú tie značky a headliny trošku iným spôsobom. Vidíte, že tá dvojbodka tam svieti. Je jasné, že Rádio Regina je programovou službou RTVS. Vždy sa snažíme nájsť claim, ktorý odráža to, čo chceme tomu poslucháčovi, divákovi, čitateľovi alebo inému konzumentovi povedať. Takže ak je to pri Rádiu Devín, nalaďte sa na umenie, lebo to je čisto umelecký okruh. Tak na Rádiu Slovensko je to čerstvé informácie 24 hodín denne. Oni tam naozaj sú. A pri Rádiu Regina to najlepšie z regiónu. To je naša služba, ktorú skladáme aj od regionálnych spravodajcov a publicistov regiónu Banská Bystrica, Košice a v prilahlých regiónoch. V tom televíznom printovom stvárení sa to prejavuje takto. Vždy sa snažíme nájsť základný message a dať odkaz na to, ktorá programová služba ho vysiela a ku komu patrí. Vôbec nebolo jednoduché spracovať niečo takéto, keď pracujete s veľkým množstvom programových služieb. Vždy musíte komunikovať toho, kto je vysielateľom a vždy musíte komunikovať aj toho, aká to je programová služba. Toto je taká soft korporátna prezentácia, ktorá vlastne hovorí, je imidžová a nesie základný claim, ktorý ešte stále používame, spolu pre vás. Ten claim vyjadruje to, že rozhlas a televízia sa nespojili samoúčelne, šetria vaše, aj moje, aj vaše peniaze, vysielajú pre nás, vysielajú pre menšiny, záujmové, národnostné, všetko možné, vysielajú všetko to, čo zo zákona majú a robia to spolu. Čiže vidíte tam prvky televízne, prvky rozhlasové, spojené ruky a tie ruky hore, to je výzva, je to naozaj vážna. Tento ešte používame, stretnete sa s ním v médiách, printových. Viete dobre, že parlament prijal novelu zákona o rozhlase Slovenska, ktorá hovorí o zrušení koncesií
za služby poskytované verejnosti rozhlasom a televíziu a mali, respektíve majú byť zrušené od 1.1.2013. Nie každý na Slovensku pochopil, že je tam časový nesúlad a ľudia prestali platiť. Mali sme dve možnosti. Buď im posielať výhražné listy, že keď nebudete platiť, tak budeme vás vláčiť po súdoch a to je veľmi nepríjemné a z hľadiska imidžu média je to aj kontraproduktívne, vyvoláva negatívne reakcie a samozrejme aj následné potom diskusie. My sme sa rozhodli pre úplne iný spôsob a to taký, že je to spôsob poďakovania za to, že tí ľudia platia. Tá kampaň bola účinná, to znamená, kým v prvom mesiaci, v druhom mesiaci sme mali prepad a mali sme výpadok koncesí, tak ten výpadok sa výrazne znížil. Možno aj vďaka tejto kampani. Ešte predtým, než vám to pustím, ja viem, že máte super moderné štúdio a skúšate si rôzne veci v ňom a som zvedavá na ňom, ale tu sme sa rozhodli pre iný spôsob spracovania. Nie je vyrobený pred 20 rokmi, je vyrobený pred mesiacmi dvomi a je vyrobený lomokamerou. Všimnite si tie efekty. A, idem to skúsiť. Aha, je to dobre, tam máme OK, mám rád, pretože je to predovšetkým hra a dosť ktorý chlap si môže takto predložiť detstvo. Rád hokej hrám a sledujem a je to aj vďaka vám. Ďakujeme, že platíte úhrady za služby rozhlasového a televízneho vysielania. Aj vďaka vám môžeme vysielať viac športových prenosov ako ktokoľvek iný. ešte jeden je. Miluje knihy, lebo dobrá kniha podľa mňa je lepšia ako najlepší liek. Aj preto, lebo dobrá kniha nemá vedľajšie účinky. Som veľmi rád, že aj vy držíte v literatúre palce. Ďakujeme, že platíte úhrady za služby rozhlasového a televízneho vysielania. Aj vďaka vám môžeme vysielať oveľa viac umeleckých a literárnych programov ako ktokoľvek iný. Tí, ktorí pracujú s kampaňami alebo budú pracovať s kampaňami, skúšajte nové veci. Skúšajte veci, ktoré nerobil pred vami nikto iný. Robte veci inak. Vtedy budete úspešní. A teraz vám pustím najnovšiu vec. Ideme do majstrovstiev sveta v hokeji. Rozmýšľali sme, ako prezentovať tento event. Je to obrovský event, má silný emocionálny, silný športový, silný marketingový, obchodný náboj. Rozmýšľali sme, ako k tomu pristúpiť. Rozhodli sme sa, že pôjdeme cez personálnu prezentáciu. Tento pán je trénerom slovenskej reprezentácie, pán Vojtkovič. A toto je jeho odkaz. Možná jsem zažil o mnoho víc než kterýkoliv z vás. Možná vidím věci, které vám uniknou. Při mojí práci jsem získal mnoho přátel. Bohužel, některé už nosím jen ve svém srdci. Asi na mnoho věcí máte jiný pohled než já. Ale něco máme zaručeně společné. Pocit z víry. Slova strela.
by nás videla, tak som mala také zimom. To je vec osobného nastavenia. Samozrejme, podľa môjho názoru verejnoprávne médiá by mali pristupovať k reklame, k vlastnej prezentácii a k prezentácii svojich programov inak ako súkromné médiá. Majú byť odlišiteľné vo všetkom. Takže čakám na vaše otázky. Takže máte niekto otázku? Možno si niekto rozmyslí, alebo teda ja by som sa na niekto spýtala, možno čo už by premýšľala na niekto. Ja som veľký fanúšik verejnoprávneho vysielania, ja sa priznám, že 24 hodín rok zapnutý slovenský rozhlas. Veľmi som ráda, že vysiela svoje programové služby Rádio Litera a Rádio Klasika cez internet. Veľmi to spríjemňuje ten čas, keď musím Aj junior, máme 3 také. Ja viem, ale toto sú tie dve, ktoré najčastejšie počúvam. A priznám sa, že televíziu trošku eliminujem zo svojho života, pretože tá audiovizuálnosť je to, čo ja už odmietam, pretože človek ako divák je pasívny, ide už skoro také teoretické veci, možno si niečo tak empiricky chcem overiť, že čo to je príjmať informácie bez obrazu, iba so zvukom. Vítam ja všetky veci, ktoré sú ako inovatívne pri poskytovaní vysielania hlavne Rádiom Slovenskou, pretože skutočne si dynamiku, tú aktuálnosť tých informácií, tú objektivitu, ktorú je možné príjmať prostredníctvom tohto vysielania. A aj keď vo svojej zbytočnej práci sa orientujem na verejnoprávnu televíziu alebo jej premeny, čiže teraz budem riešiť niečo iné, ale možno s tým viacej budete súhlasiť alebo nebudete súhlasiť. Ja som aj zastancom koncesionárskych poplatkov a veľmi mám strach, že čo sa stane potom, keď koncesionárske poplatky budú zrušené, pretože vieme všetci, že inštitúcie, ktoré sú v zahraničí, tak majú práve o niekoľko desiatok eur vyššie tie koncesionárske poplatky, než je u nás tých 4,64. To si myslím, že zase je vec, ktorá poddimenzováva vôbec tú kvalitu verejnoprávneho vysielania, alebo teda ten vstup nie je taký, ako by sa patrilo by mal byť. Ale chcem sa vás spýtať, pani doktorka, aký je váš názor, respektíve aký zásadným spôsobom ovplyvnil zákon o audiovízii práve to, čo je v slovenskom našej slovenskej verejnoprávnej inštitúcii, keďže vieme, že aj na základe tohto zákona sa má skrátiť, respektíve redukovať čas určený na reklamu v televíznom rozhlasovom vysielaní. Možno je to aktualizované, priznám sa, že v rámci tejto oblasti som už dlho nepatrala v tej legislatíve, ale teda pokiaľ viem, mal by ten čas byť redukovaný až na 1,5% zo súčasne možno 3% toho vysielacieho času poskytovaného pre reklamu. Chcela by som vás sa spýtať, že či máte prípadne nejaké ukazovatele, alebo či už ste si robili nejaké prepočty, nejaké odhady, akým spôsobom to ovplyvní programovú ponuku a zároveň ten ďalší faktor, tým, že sa zniží príjmy z reklamy, ktorý už teraz nie je veľmi veľký, bude RTVS závislejšia v podstate od kapitoly z rozpočtu, čo sa môže prelnúť do vôbec spôsobu a ja viem, že sa to nestane, ale možno poskytovaného spravodajstva vôbec závislosti na tej exekutíve, ktorá je v našej republike. Že aký máte vy na to názor a to človek, ktorý má to v kamice. Je to taká vec, ktorá ma zaujíma, pretože vieme, že v súčasnosti hovoríme nejaké objektivity, asi nie je veľmi podstatné, alebo podstatné to, že mám teda neskúsiť, že aký je to Je zrkadlo objektívne. Dobre, dotkli ste sa niekoľkých test, veľmi zaujímavých. Prečo počúvate rozhlas celý deň? Máte ho prísluchovo pustené? Je to komunikácia čistá, úplne čistá. Vnímate informácie, vnímate hudbu, vnímate to ako svojho možno nejakého spoločníka tým dňom,
rozhlas pôsobí viac, rádia pôsobia viac na IQ. V kombinácii s EQ. A pritom môžete robiť aj iné veci. Ono je fakt, že pôsobí aj na vaše podvedomie. Málo sa to využíva, dokonca zákony zakazujú takéto využívanie, ale tá možnosť tu je. Rádiom sa dá navodiť atmosféra, sa dajú navodiť veci, ktoré súvisia nie s plným uvedomovaním si. Vytvára náladu. Ja som veľmi rada, keď Rádio Slovensko napríklad vytvára pocit nenahraditeľných informácií. Oni sú totiž niekoľkých strán overené a sú stále refreshnuté. Rádio Slovensko je niečo obdobné, ako je v televíznej branži teatrovka. Ja sa nebránim porovnávaniu so súkromnými médiami. Televízia naproti tomu vyžaduje vašu plnú pozornosť. Je to komplexnejšie, je komplexné médium, pôsobí aj vizuálne, niekedy najmä vizuálne. Hoci práve vo verejnoprávnom sektore tá samotná vizuálna stránka nie je až taká dôležitá. Keď si pozriete spravodajstvo, naši spravodajci nemusia byť krásni. Rozhodne musia byť múdri a musia vedieť, čo hovoria. Niečo čítajú, čo mám hovoriť. To je problém nášho spoločnosti. Ja uznávam, že máme problém. Ale samozrejme televízia je aj médium, ktoré má komplexitu rôznych funkcií. A treba ich brať do úvahy. Keď sa pozriete na verejnoprávne médiá, ktoré sú zoštmurované tými zákonmi, oni musia plniť také množstvo úloh a tak málo sledovaní, že z tohto puzzle, z tej skladačky, nemôžete vydolovať to, čo napríklad môžete vydolovať z toho rádia, hovorím z manažerského pohľadu, že držať pri tom televízore ľudí 24 hodín, to nie je možné. To nie je možné. A okrem toho, tým, že sa spustila terestriálna digitalizácia, to znamená veľké množstvo televíznych médií je dostupných, buď satelitom, alebo terestriálom, alebo na internete, ľudia sa začínajú špecializovať. Áno, má niekto rád šport, futbal, hokej, tak si vyhľadá monotematický kanál. Čiže, a takto by sme mohli pokračovať, ak má niekto rád historické filmy, no tak si nájde taký kanál, existujú také kanály. A nečaká na to, kým mu to my ponúkneme, kým mu to my poskladáme. Čiže náš program je skladačka, ale taký musí byť, lebo taký je zákon. Odhadujem 10-15 rokov, kým tento spôsob sa úplne zmení a ľudia, mladé generácie si budú, už teraz si skladajú programy sami z dostupných zdrojov. Ak sa na túto fázu nepripravia verejnoprávne médiá, zaniknú. Generačne sa vybijú. Toto nie je len problém verejnoprávnych médií na Slovensku. Verejnoprávne médiá zažívajú krízu identity v celej Európe. Európa bola postavená na vízii silných verejnoprávnych médií. Ak budú riadené tak, ako doteraz, ak bude hlavným argumentom, že a prečo máme niečo meniť, keď 20-30 rokov sme to takto robili, tak vyhnú alebo budú živým skanzenom. Toto je problém verejnoprávnych médií. A keďže fungujú podľa zákonov, vieme veľmi dobre, že zákonodárstvo je opozdené za realitu. Často reaguje neskôr na realitu. A nemám na mysli len zákon o verejnoprávnych médiách. To je aj trestný zákon. To sú aj mnohé iné zákony. Takže je to komplex funkcionalít, s ktorými musíme pracovať vo verejnoprávnych médiách a všetky tieto súvislosti si uvedomovať. Preto sme pristúpili aj k tvorbe takých médií, akými sú spomínané Rádio Klasika, Rádio Litera, Rádio Junior, pretože oni môžu byť vysielané aj terestriálne, len to terestriálne vysielanie je to príliš drahé, to sú strašné sumy. Co to zabalíme o 16 alebo 17 miliónov ročne pre
Ak máme divákov, ale respektíve poslucháčov, ktorí chcú takýto program, tak si ho nájdú na tom internete. A nie len na našom území, kde vysielame terestriálne. Počúvajú to Slováci v zahraničí, v Austrálii, v Amerike. Takto máme spätnú väzbu. V prípade televízie je to o mnoho náročnejšie. Je to médium, ktoré je v priemere 10-násobne drahšie na výrobu, ako je rozhlas. Súvisí to s technickým, technologickým zázemím. Sami ste to videli, keď ste budovali štúdiu. Takže tam sa bavíme naozaj rádovo o miliónoch eur. My teraz ideme robiť súťaž na nové spravodajské štúdio s celým komplexným napájacím zdrojovým a vysielacím systémom. Rozprávame sa rádovo o 5 miliónoch eur. A to je len jedna časť z tej technickej a technologickej skladačky. Tie médiá nemôžu ostať živým skanzenom ani v tej technologickej oblasti. A k tomuto všetkému samozrejme peniaze treba. To, že ste zástankyňou koncesií, to súvisí s tým, že máte veľa informácií o médiách a máte o nich prehľad a viete, ako fungujú. A zaoberáte sa tými verejnoprávnymi médiami. V Európe existujú len 2 štáty, ktoré sú platené čisto za štátneho rozpočtu. Nie sú to štáty, ktoré by mali byť vzor. Ale dobre, keď je Slovensko také naozaj veľmi chudobné, bola to politická agenda zrušiť tieto koncesie. Za posledných viac ako 10 rokov žiadna vládna garnitúra nemala odvahu povedať však, keď sú tie koncesie také malé, jedny z najnižších v Európe, a chceme toľkoto všelijakých úlohov toho média, tak ich poďme zvýšiť. To je veľmi nepopulárne. Aj tento krok, ktorý chce urobiť súčasná politická, ako sa to koalícia, to je Monova, čo je to? Je to proste vláda, tak nebude populárny, pretože ľudia už sú nastavení na to, že tak už to nebude musieť platiť. Áno, mesačne je to 4,65 €, ale zároveň je to 50 neviem koľko eur. A to sú domácnosti, ktoré naozaj musia vyžadovať aj s takýmto počtom. A teraz boli pripravení na to, že tak už to nebudeme musieť platiť. A teraz zrazu ide návrh, že a budete. Poprvé je to politicky nepopulárne. Po druhé, vyvolá to ďalšie diskusie o spochybnení funkcionality alebo existencie verejnoprávnych médií. Bude to rozhodne nepríjemné a neodniesie si to vláda, odnesú si to tie médiá. Takže aj s týmto treba rátať. A čo sa týka tej vašej otázky, ktorá bola nastavená na audiovizuálny fond. Pozrite, do audiovizuálneho fondu prispievajú všetci vysielatelia televíznych, rozhlasový fond, pretože je audiovizuálny fond, určitým percentom z čistého príjmu z reklamy, z realizovaných reklamných objemov. Prispieva k tomu aj rozhlas a televízia Slovenska, pretože ešte stále reklamu má. Ten koeficient krátenia reklamy bol nastavený tak, že tento rok sme mali mať už 0,5% reklamy. To je skôr symbolický záber reklamy, pretože on nemá nejaký reálny obchodný význam. Ostatné médiá majú podstatne viac reklamy, tej kamennej reklamy 3% plus teleshopping, plus sponsoring, plus iné formy, ktoré sa teraz objavujú a sú to tie reklamné bugy alebo iné spôsoby vstupu do programov, ktoré sa vysielajú. A samozrejme to emisia v promo. Ale sa bavíme stále o tom, že čo znamená 0,5% reklamy. Nie je to priama úmera. Keď sme mali 3% reklamy, boli sme médium, ktoré je obchodne zaujímavé, pretože viete kampane tízovať, viete ich umiestňovať vo veľmi zaujímavých časoch a bez toho, aby ste nahodili program.
Verejnoprávne médiá majú ešte takú špecialitu priamo v zákone, že nesmú deliť svoje programy a vsúvať tam reklamné breaky. Nesmú. Čiže môžu mať reklamu pred filmom a po filmu. Nemôžeme tak ako Jolika alebo Marti za každých 20 minút prerušiť program, dať tam 10 minútovú reklamu a potom pokračovať. Je to výhoda pre diváka, nevýhoda z hľadiska obchodného. Ja si osobne myslím, že verejnoprávne médiá by mali mať také zdroje, aby neboli odkázané na reklamu. Poprvé, nie sú na to stávané, to nie sú ziskové projekty. Kým každé súkromné médium je ziskový projekt, a keď také nie je, tak zanikne, tak verejnoprávne médium sa správa ako neziskový projekt, ono nie je vytvorené na to, aby ten zisk robil. Nemá prečo. Každá jedna koruna, každé jedno euro, ktoré zarobí na reklame, ide zase do programu. Alebo do funkcií, ktoré s tým súvisia, napríklad na správanie archívu. Viete, čo je to 55-ročný archív v televízii a 85-ročný archív v rozhlase? To sú tony materiálov, kilometre filmov, to sú obrovské priestory, ktoré musíme špeciálne udržiavať, špeciálne klimatizovať, zdigitalizovať. To sú náklady, o ktorých jednoducho ani nemá zmysel hovoriť, pretože to je jedna obrovská kapitola. Tie peniaze, ktoré prídu z reklamy, sú u nás len doplnkový zdroj. Ak prídeme o ten zdroj, budeme musieť buď znížiť náklady, aby sme vyrovnali tú chýbajúcu časť, ten deficit, alebo sa snažiť o nejaké iné príjmy. RTVS môže predávať svoje produkty. A aj ich predáva, samozrejme, licencie na veci, ktoré vyrobila, alebo služby, alebo prenajíma časti priestorov, ktoré nevie sama využiť a podobne. Ak by sa mala reklama ešte viac znížiť, bolo by to na úkor verejnoprávnych funkcií. V tej reklame totiž realizujeme, aj v tom 0,5%, my realizujeme charitatívne projekty. Ja neviem, skúste si vypýtať od toho žltého narcisu platbu za promo. To je takmer nemysliteľné, lebo tým, že im poskytnete vysielací priestor, pomáhate tej protirakovinovej charite. Alebo projekty typu, ja neviem, hodina detí. To sú obrovské projekty, ktoré majú úplne iný význam. To verejnoprávne médium je tu aj na to. Tie charitatívne projekty sa majú objavovať v tom verejnoprávnom médiu. Práve preto, že nie sú ziskové, že všetko, čo vyberú, ide tam, kam je to určené. Takže môj pohľad na to percento reklamy je taký, že 1% lepšie ako 0,5, ale ak nám zostane len 0,5, tak budeme musieť niečo rušiť. Čo sa týka toho návrhu zákona, na ktorom pán minister usilovne pracuje a ktorý by mal riešiť napríklad spôsob voľby a odvolávania generálneho riaditeľa, už by nemal byť volený v parlamente, ale v rade, riešiť tam spôsob rozšírenia rady. Dnes má rada 9 členov, predtým každá z nich mala mala 15, plus dozorné rady, boli to veľké nepružné orgány a lobistické orgány viac ako odborné a pomerne drahé, tak pán minister má záujem rozšíriť tento orgán, možno preto, že bude voliaci a odvolávací, a má ešte v úmysle zrušiť tú časť o odchode z koncesií, to znamená počítať ale z koncesií. Napriek tomu, že ten zákon o koncesiách je veľmi nešťastne postavený a je to nový zákon, ktorý bol prijatý v roku 2008 a ktorý zrušil koncesie a dnes už nevyberáme koncesie, ale úhrady. Ak ste trošku študovali systém tej verejnej správnosti, tak viete, že koncesie boli zavedené u nás niekedy v roku 24, v minulom storočí, 1924, ako platba štátu za to, že ste držali rádio.
Kúpili ste si rádio a museli ste za to štátu zaplatiť koncesiu, za to, že ho máte. A tento spôsob vlastne existoval až do roku 2008. Platili ste za to, že máte televízor, za to, že máte rádio. Lenže nastúpila iná doba, technická a technologická. Rádio ste mohli počúvať z počítača, alebo z držiaka na toaletný papier, alebo z čohokoľvek. Madracov sú niekedy také rádiča. Televízor ste mohli začať pozerať v mobile, na iných nosičoch. To znamená, že prestalo mať zmysel platiť za niečo, čo ani nemusíte mať, ale službu príjmať. Takže ten zákon bol nastavený na platenie služby. My všetci platíme za službu, ktorú poskytuje rozhlasová televízia. Áno, z hľadiska európskeho práva a fungovania európskych verejnoprávnych inštitúcií je tá koncesia alebo tá platba za službu vyjadrením toho, že vy si platíte tie médiá. Tie médiá slúžia vám. Ako náhle budú napojené na štátny rozpočet, budú to štátne médiá, so všetkým, čo to naplatí. Aj s tým, že my sa poskytať. Páči? Páči. Ešte? No možno vás to nebaví, tak ja neviem ako... Aký druh relácií máte najväčší dopyt v súčasnosti? Po súťažných, kde sa niečo vyhráva. Aký ste niečo Je to veľmi zaujímavá otázka, pretože my nereagujeme na dopyt, nereagujeme na zákazku. Tú zákazku máme v zákone. Musíme robiť toto. A to máme to presne vymedzené, čo musíme všetko vysielať. Všetko ostatné, čo vysielame navyše, sú veci, ktorými vytvárame akoby spojenia medzi programami, ktoré vysielať musíme. Aj tie relácie, ktoré majú súťažný charakter, alebo charakter možno takého možno nejakého seriálového druhu, tak oni vždy majú mať niečo, čo my nazývame verejnoprávne a v tomto zmysle to znamená nejakú pridanú hodnotu. Čiže ak my máme súťaž napríklad duel, tak je to o tom, že tam ľudia súťažia nie preto, že kto komu dá lepšiu cestu, ale kto viac vie. Alebo aj v taxíku nasadnete do taxíku, kde sa vás spýta voľaké otázky a buď viete a vyhráte, alebo sa urobíte hambu pre celý národ. Alebo je riziko nastúpiť do toho taxíka na niektoré otázky ani neviem odpovedať. Ale tam si všímame nárast sledovanosti a súvisí aj možno s návykom, že tí ľudia si zvykli na niektorých tých relácií. Mňa veľmi prekvapilo, akú vysokú sledovanosť má reláciu typu Poštu predtým. Ja vám položím otázku. Je tam pridaná hodnota? Je tam verejnoprávna hodnota? Keď veľmi sa snažíte ju mať, tak ju nájdete. Ale je to formát, ktorý už by mohol byť nahradený aj iným. Náš programový riaditeľ v televízii teraz veľmi silno a úporne rozmýšľa, že s čím prídeme vo septembri, pretože by sme chceli niečo má narodení, pretože by sme chceli nájsť niečo, čo by im bolo príklad. Napríklad relácie typu Legendy popu. To bola relácia, ktorá nebola vytvorená na objednanie. Ale máme v projekte, že každú jeseň prídeme s niečím, čo bude zaujímavé a čo bude iné. Keď si pozrete relácie typu Superstar a všetky tie československé, ktoré idú na súkromných televíziách, oni sú zaujímavé, dokonca jedného z účastníkov teraz vysielame my do Baku na Eurovision Song
kontest s takou rokovou skladbou. A snažili sme sa ponúknuť niečo iné, pretože toto sú relácie typu karaoke. A my sme sa snažili nájsť niečo iné, čo nie je karaoke, a vymysleli v našej programácii, že legendy popu. Same o sebe to prinášalo také, že ako zastančovať to. Nevieme, či to bude dobre, ale ten formát sadol a má pomerne slušnú sledovanosť. On bol drahý, pretože bol výpravne urobený, ale bolo to aj o tom, že aj my máme tvorbu. Aj Slovensko je niečím zaujímavé aj v tejto pop scéne alebo rockovej scéne, alebo bolo. A nemyslím tým, že kroje, ktoré sú. A sú to možno veci, ktoré sú pre vás takúto mladú generáciu, študentskú generáciu trošku nepochopiteľné, ale je to aj o tom, aby sme aj vám ukázali, že je tu niečo, na čo sa nadieje. Veľmi pozitívne to prijímali 30 rokov. Máme, vďaka tomu, že si platíme tie diplometre, tak my vieme dosť presne, kto, kedy a prečo sleduje tie programy. Takže tá otázka je záľudná, pretože musela som na ňu odpovedať, že ľudia majú záujem o veci, ktoré sú zaujímavé, kde môžu niečo získať. Ja nie som zastancom súťaží, kde niekto niečo vyhráva vo verejnoprávnych médiách, lebo tie na to nie sú. Ale ak to má byť pomocný nejaký bonus k tomu, že a budú pozerať tie naše programy, tak to využijem. Často máme partnerov alebo sponzorov, ktorí chcú sponzorovať tú reláciu, ale pod podmienkou, že tam dáme nejaké to ich auto. Teraz niekto bude vyhrávať nejaký ten Porsche Cayenne, to je iné. Mám také nejaké auto. Tak najprv som sa pohočila, že čo to znamená, pretože my na to nezostávali, ale tá podmienka sponzora bola jednoznačná. Čiže v tom prípade my musíme právne usporiadať také veci tak, aby sme zákon porušili, aby to, čo ideme robiť, naozaj bolo zaujímavé a aby niekto naozaj, keď sa pustí do tej súťaže, to aj tak. Čo sa týka ľudí, ktorí sú špecializovaní na niektoré segmenty, tak tam sledujeme samozrejme záujem, ale to je už menšinový záujem. Napríklad veľmi silných športových fanúšikov majú nedostatok športových informácií, ktoré máme na dvojka na jednotku, čiže je o to záujem. A pritom tie športové práva a tie licencie sú najdrahšie, to je Boh, taká môže byť. Tam sa rozprávame o miliónoch. Stačí to. Ďakujem. Ešte záleží, či ste veľmi unavení? Pani generálna riaditeľka, ja možno študenti ešte im príde, kedy vlastne škoda, že učitelia musia klásť otázky, ale nás ako učiteľov veľmi zaujíma vlastne naši budúci absolventi aj uplatniteľnosť v praxi, hlavne teda v študijných programoch masmediálne štúdia, teda masmediálna komunikácia, marketingová komunikácia, aj v súvislosti s jedným projektom, ktorý vlastne nám má dať nejaké informácie o nejakých formách kvality. By sme boli veľmi radi, keby ako, ja viem, že sa nedá jednoznačne odpovedať na túto otázku, zo strany zamestnávateľov praxe, aký by mal byť podľa vás nejaký schopný absolvent, respektíve zamestnanec budúci. Ja viem, že to je otázka veľmi široká a záleží na akú pozíciu, ale čo ako zamestnávateľ vy požadujete od možno absolventa, keď sa bude prezentovať, mám skončené masmediálne štúdia. Čiže myslím si, že neviem, či sú to aj starší študenti, ale myslím si, že na tom trhu práce by vás mohli takéto informácie, pretože je to aktuálne pre niekoho. Dobre, pozrieme sa na súčasnú situáciu. My máme niekoľkých vašich absolventov, pôsobia aj vnútri RTVS a pôsobia aj v médii, to je náš média reprezentatív, ktorý predáva
aktuálny čas v televízii, aj rozhlasových. Sú to vysokí špecialisti a sú to kvalitní ľudia. Nenadarmo som povedala, že ľudia, ktorí vychádzajú z vašej školy, majú síce vysoké ambície, ale aj majú aj veľké možnosti. Ja vám nemôžem povedať, že otvorím kvótu. Ja to neviem urobiť. Ešte stále sme v režime prepuštenia. Už nie hromadného, ale sme v režime prepuštenia. Čiže ideme tento rok ešte o 70 až 80 zamestnancov. A nejde už len o obslužný personál, pretože my združujeme agendy rôzneho druhu za tie isté peniaze. Často naši zamestnanci musia robiť aj za tých, ktorí sme prepustili. Čiže práca v médiách, a to neplatí len o našom médiu, v podobnej situácii je aj Markíza a iné médiá, aj rádia, je vysoko návyková, to som povedala na začiatku, ale aj vysoko stresová, vysoko zodpovedná a vysoko inovatívna. To je také slovo, ktoré ako môže byť žiako. Je to presne o tom, čo som vám niekde v strede povedala, robte veci iné. Vydolujte zo seba to, čo je o vás vnútri. Nie to, čo sa musíte naučiť. Škola vás učí súvislosti, vás učí veci, ktoré vás potom skúša. A pošle vás do sveta ako ľudí, ktorí sa nadýchnú, veľmi chcú robiť, ale možno nemajú skúsenosť v praxi. Počítajte s tým, že budete lámať predsudky, budete lámať tabu a budete lámať predsudky. To je to najhoršie, najťažšie, čo sa láme. A dnes všeobecne v tejto branži platí. Čím vyššia tvorivosť, čím vyššie nachádzanie iných riešení, možno netradičných, možno odvážnych, možno experimentálnych, tým väčšia šanca. To platí pre celú kreatívnu oblasť. Nielen sa im nevýšia. Áno, ja môžem povedať, že komunikujem s vašimi študentami aj iným spôsobom. Keď chcú, aby som napísala diplomovku, tak poviem, že nie. Sú takí, ktorí mi pošlú, že 60 otázok a že mám vypracovať odpovede. Keď to podpíšu, tak ako to nie, ale vieme robiť aj také veci, že môžete sa prísť pozrieť, môžete sa prísť pozrieť do redakcií alebo do médií, akým spôsobom fungujú médiá reprezentácie, akým spôsobom fungujú jednotlivé zložky tej inštitúcie. A potom sa rozhodnúť. Je to, RTVS je štruktúra, ktorá je pomerne ešte stále fixná. Ona naozaj funguje inak ako súkromné médiá. Od štátnej kultúry počnúť ako výstupy končia. To ale neznamená, verejnoprávny nemôže znamenať a nesmie znamenať, že nudný alebo nezáživný. Takže znova opakujem, ľudia, ktorí chcú u nás pracovať, musia chcieť zmeny, nesmú sa dať prelomiť tým 30-ročným prostredím, že pán kameraman máš zamestnanec bývať. A musia tu zmeniť cieľ a musia ho vedieť. Ale šancu majú, samozrejme. Tak, čo ešte? Akým spôsobom, alebo či máte stanovenú nejakú stratégiu, ako prilákať aj tých mladších, aby počúvali váš program alebo počúvali rozhlas, pretože všeobecne známe, že diváci televízie sú väčšinou starší, konzervatívnejší ľudia. A napríklad aj tá vaša nová prezentácia, nové ide, nové logá sú také fresh, ale ako keby teda moji študenti povedali, že keby nekorešpondovali s tou programom štruktúra alebo s tými programami, ktoré sú vysielané. Ale či napríklad ten projekt, ktorý teraz máte, to príde Direta A, je takým nejakým spôsobom alebo nástrojom, ako prilákať aj tých mladších, ako zvýšiť možnosť sledovanosť aj pre Direta 9 je spôsob, ako naštartávame ministerkou. Ja som nevidela, ešte
Dobre, tak budeme ešte Je to projekt, ktorý málo som skúšal, pretože z hľadiska verejnoprávnych vedých je zaujímavý, ale ostatní nie je zaujímavý. My sme kúpili licenciu na to, pretože takmer všetko je vymyslel v tej televiznej pravdy a keď si to okrátne ako licenčným konaním, tak to musíte jednoducho kúpiť. A urobili sme to ako programový experiment. Jedným z druhov práce RTVS je zavádať nové formáty a robiť experimenty. Možno to nevyzeráme, ale toto máme robiť nielen programové, aj v technickej a technologickej oblasti. To vám možno opovedať, ale robíme aj to. Ten projekt je verejnoprávny. Nie je to reality show typu Big Brother, je to verejnoprávna reality show o tom, ako sa dá urobiť z jednej veľmi priemernej, respektíve priemernej triedy, úspešnú triedu so súborom individuálne. Je to o tom, že profesorky prepáčia, že prístup k študentom robí viac ako čokoľvek iné. Že žiaci sú obrazom toho učiteľa. A že ich obraz v očiach učiteľa je úplne iný, než skutočne sú. A tá kamera z nich dostane to, čím sú, čím chcú byť, aké sú ich túžby. A princíp spočíva v tom, že na takúto skupinu detí, na takúto priemernú, respektíve podpriemernú triedu sa nasadia špičkoví pedagógovia. Myslíte si, že sa niečo za pol roka zmení, keď sú nerobia? Čiže je to experiment, ktorý by naozaj mohol pohnúť tými akademikmi v tejto obci. Čo sa týka toho nastavenia tých programov, my máme naozaj len veľmi malé možnosti ich variovať alebo doplňať. Keď si pozriete zákon o rozhlase a televízii Slovenska, tam sú 3 paragrafy plné takto odsekov, čo všetko musíme robiť. Niekedy ide o veci tak príšerne drahé, že my máme malú rezervu na to, aby sme napríklad takýto experiment mohli skúsiť. Ale každý rok niečo takéto skúsiť chce. A podľa toho, ako je nastavený ten súbor povinností, je jasné, že tie verejnoprávne médiá majú najmä starších divákov a poslucháčov. Je to o tom. Tá trieda nie je venovaná mladým divákom, ona je pre všetky cieľové skupiny, pretože a preto je najednou tento rodinný formát. Rodičov to takisto zaujíma, čo sa stane s ich deťmi, ako dostanú skúšky, alebo čo sa deje v tej škole, keď ich nevidia. Decka to zaujíma, tak tento asi v živote nemôže nikdy bez takého znamená ničoho. A bude to pozerať, že ako to nakoniec dopadne. Ten pilot mal tuším 4,5%, jeho repríza mala 10%, to znamená, že tam predpokladáme rast sledovanosti, pretože ten potenciál to má. Iné takéto formáty je možné robiť len monotematicky. Rozhlas si to urobiť to, že udržal tempo, ktoré má naozaj najmladšiu cieľovú skupinu, pretože mladí ľudia svojim založením, že sú rebeli, je v nich ešte to, že poďme meniť svet, je v nich generačná dilema, je v nich niečo, čo poďme vyskúšať niečo iné, tak majú priamu afinitu v tom. Lebo to nie je mainstreamové rádio. Proste nevysiela tu stále tých 600 pesničiek, čo idú v súkromnom sektore, možno teraz mám to listo, možno 3000, ale úplne iného druhu. Takže má zmysel robiť takéto projekty. Tá otázka, že ako pritiahnuť mladú generáciu, pozrite, verejnoprávne médiá boli kedysi postavené na tom, že mali nejaké slobody pre deti. Dnes máte na satelite voľne dostupnom 6 alebo 7 čisto detských programových služieb, ktoré
dokonca rodičia využívajú ako edukatívne pre cudzie jazyky, nie pre angličtinu alebo pre nezačinu. A sú české, sú slovenské sviatky, čiže ten výber je o mnoho vyšší. A my stále robíme skladačku, čiže máme reláciu pre seniorov a potom máme ešte aj rozprávku na bedinu. Máme vysielanie pre deti a potom ide náboženstvo. My to nemáme ako tých povinností je pol. Ja som pracovala aj v súkromnej branži, tam sa stavia programová štruktúra kultúrnych. Riadila som holding, nepísaný holding, čiže s tým to nebolo možné. Fan rádio niekoľko malých regionálnych rádií, tam sa pristupuje k tvorbe programu naozaj. Takže nejde o to, že pre koho robíme tú službu, ten človek tú službu potrebuje si vždy nájsť. Ide o to, aby sme sa prispôsobili zvyklostiam ľudí, najmä mladých. Tým spojením sme plánovali vznik jednej ďalšej programovej služby RTV. To je finančne tak strašne náročné, že musíme ísť cez verejné obstarávanie a bude to pomerne ojedinelý projekt v tomto teritoriu. V zahraničí normálne takéto služby fungujú. A tam si z našej ponuky ten človek, mladý človek, vyskladá to, čo on chce. Teraz sme v situácii, keď parciálne riešime túto internetovú vec, televíznu, len z toho dôvodu napríklad, že ideme do tých majstrovstiev sveta, čiže parciálne zmenili taký stream, aby priepustnosť svetu bola na nebi 50 000 ľudí prihlásených naraz. Teraz máme 2000, to padne. Takže riešime takéto životu nebezpečné situácie. Nie sme naozaj ešte v rozvojovej. Tak dobre, keď budete ešte niekedy niečo chcieť, tak mi napíšte mail. Alebo si ma pozrite, tu je fajn, tam je strašný stres na to. Som rada, že ste ma poslali a budeme